Ešte raz, priznanie. Čaladík drogoval. A riadne. Paťu, Marišku s krekom. Nevadí. Ty? Poďte sa mu na ruky. Dávaj, uko. Ja Oh. ukážem, a ja si pýchal. Ukáž tu, ak si pichal. Kdeže kde? No, ukáž. Chceš vidieť? Ja som si dneska pýchal. Dobrý, Peťo, aj nás ideš? A striptease. Vidíš priamo do žilky. No nie je vidno, počkaj. Odber prvý robili. Nejdeš, Žoržo, pozrieť? Neviem, či ty koľko to som si špendlicom, ty čure. Nejdeš, Marička, vieš, ak som bol vyfetený, krása. Že aj ty, Ivo? Kokot, postavte sa vedľa seba na tej kamere a poď sem niekto, poď sem. A postav sa, čo je na nich zvláštne, na ňom a na ňom? Veď negatív, alebo ja vidím negatív. Ale To je také z boku, ja to vidím, vieš. Juro je taký Šíri? biely a on je Tak čierny. veď ty drž na Aký kot. To úplne tam mám vidno. A ty to Ukáž to. neuvidíš, ani ty. A tak ono mi to správ. Ivo, postav sa pevne. A jak to je? A jeden debil ako druhý. Ale nie je tak vidno.